była prawie teraz słońce świeci, dobra kola, wszystki z nas tak same brać, ale zabudni na stres, zabudni co tu było wczoraj. Dneska je tu dalszy dzień, bo na sonko party klub. Oho, takže čaute ľudia, vítam vás u môjho ďalšieho videa zo hry GTA San Andreas a zo série Easter Egg. Omlúvam sa za to, že som dlhší čas nenatáčal, ale mohol za to skôr môj zdravotný stav. Teraz som na svojej ploche a tento Easter Egg je, že balaské gangy. Ja som ich úplne všetky vyvraždil počas choroby a idem vám ukázať len moje Glow Street územia. Ešte nejaké gangy sú tam. Los Santos Vagos, ale balasy by už tu byť nemali. No som ich všetkých pozabíjal jednoducho. A tak, vždycky tak skončia v GTAčkách moji nepriatelia, však to je v podstate pravda. Priateľ správny by tak neskončil, či je to baba alebo chlap, to je v podstate jedno. Baba určite nie, aj keď. A idem vám ukázať tieto územia balasov, ktoré sú vyvraždené. Takže zatiaľ to strihnem. No, tak toto je jedno z tých území vyvraždených. Toto má byť kratučké video. Aj tak ešte nie som úplne zdravý a ani tak skoro nebudem, lebo sa mi zistilo niečo, že čo tak nevyliečiteľné. Je to vyliečiteľné, ale nemôžem o tom hovoriť a vie o tom len moja dobrá kamarátka, ktorá vám to neprezradí. Takže toto sú tie vyvraždené územia balasov. Vidíte, žiaden balás, všetci sú mŕtvi. Chvála Bohu, lebo mi liezli na nervy. Len ten násprej musím prestriekať na zeleno, keď už je to moje územie, môžem si to dovoliť. A vidíte, toto je celé moje. A tam je ešte hranica so žltým gangom, ktorý tiež takisto, keď mi leze na nervy, vyvraždím. Možno tiež bude to len počas nejakej pauzy. V tejto hre som si dal na svojej ploche trošku dosť na čas, takže toto všetko bolo balaský gang. A teraz je tu rodina Grove Street. Balasy sú vyvraždení. Možno, že niekde sú, ale ako nemajú tu gang. Lebo však všetkých som pozabíjal a som na to na seba hrdý, že som vyvraždil celý gang. Sice len v GTAčku v skutočnosti, neviem, či by som si na to trúfol, asi ani nie. Ale som rád, že sa mi to podarilo. No teraz zase trošku strihnem a ukážem vám tie ďalšie vyvraždené územia. No tak tu sú ďalšie územia a ja som si nejako neuvedomil, že musím strihnúť hudbu. No tak dúfam, že mi to nesekne YouTube, že porušujem práva, ja som zabudol vypnúť rádio. No, to sa stáva. Ale však aj tak, však som strihal, takže tam nemám celú pesničku, možno mám to len na pol minúty, takže to by nemalo. No a tuto sú ďalšie vyvraždené územia gangov, tých balaských, a samozrejme už je to všetko len pod Glow Street Gang. Že tu máme nájsť len zelených pandrlákov a aj pláže, vidíte, všetko je moje, lebo ja som ich povraždil, tu vidíme našich kamošov, zatrúbim na nich. No nebudem trúbiť, lebo mám zrovna takú savanu, že poskakuje. No, nevadí. A to je zatiaľ pre dnešok všetko. Ja sa s vami z tohto kratučkého videjka lúčim, takže čau, čau, čau. Pobežníci, čo sú tu? Pobežali celý klub. Pobežníci, čo sú tu? Pobežali celý klub. Pobežníci, čo sú tu? Pobežali celý klub. Pobežníci, čo sú tu? Slnko svieti, no tak na všetky z nás. Tak sa nemrač, ale zabudni na stres. Zabudni, čo tu bolo včera. Dneska je tu ďalší deň. Bol na slnko, party, klub, relax. Žijeme len raz, práve tu a práve teraz.
slnko svieti rovnako na všetky z nás. Tak sa nemrač, ale zabudni na stres, zabudni čo tu bolo včera. Dneska je tu ďalší deň, bol na slnko party klub, relax.